Keď som nastúpil vďaka mandátu, ktorý ste mi mnohí zverili do pôsobenia v Európskom parlamente, tak sa ma dotklo hlboko v srdci to utrpenie, ktoré sme začali vidieť, ktoré spôsobuje Islamský štát, zvlášť kresťanom, ale aj jezidom, ale aj iným Arabom, iným moslimom. In a situation like this in Syria, in the Middle East in total, when you could say very easily the Middle East is burning. A pretože v takejto situácii, a v akej sa And teraz since it's burning the way it does, it affects Blízky a lot of východ people, of nachádza, dá course. sa povedať, že je skutočne v plameňoch. To podstatné, čo sa stalo pred niekoľkými krátkými rokmi, bolo úmrtie pôvodného prezidenta Asada, ktorý, musíme to povedať jasne, že už posledných niekoľko rokov vládol diktátorským spôsobom a keď zomrel, tak chcel, aby teda keď mal sa vytratiť z politického života, tak chcel, aby nastúpil jeho syn. Keď nastúpil mladý Bašír Asad, v podstate sa dá povedať, že vláda, ktorú vytvoril, každý minister bol jeho brat a bratranec. Hovorím to trošku ironicky, ale faktom je, že sa z Sýrie stal rodinný podnik, že ju vykrádal, že ju istým spôsobom utlačal. Ľudia sa vzbúrili, ale Bašír Asad napriek arabskej jary, ktorá už fungovala vo viacerých krajinách, napriek tlaku západu nereagoval zdravým spôsobom a vlastne demonštráciu potlačil. Preliala tá bola krv a tak nastala revolúcia. A pretože to najhroznejšie utrpenie prežívajú menšiny, ako sú syriackí kresťania, chaldejskí a asýrskí syriackí kresťania, jezidi, aj Turkmeni, to sú vyvražďované kmene, tak kresťania sa rozhodli sa brániť a vytvorili si vlastnú armádu, domobranu, dá sa povedať. Majú len ľahké zbrania, ale už je to 5. ozbrojená zložka, ktorá sa tam pokúša aspoň sa brániť. Takže to, čo vidíme v Sýrii, je krajina v rozklade, krajina, ktorá je zastavená vo svojom rozvoji, kde nefunguje poriadne elektrika, kde nefunguje infraštruktúra, takmer nič si nekúpite. Bol to hrozne smutný pohľad, takže to, čo sa tam deje, je chaos a rozvrat. Mnohí moslimovia vnímajú ešte dnes stále Európu ako jednu takú kresťanský útvar, nedokážu rozlišovať medzi tým, čo my máme, že máme pravicovú vládu, ľavicovú vládu, že máme sekulárnych, neveriacich. Pre nich kdokoľvek je to stále kresťan z Európy. Toto oni nechcú alebo nevedia rozlišovať, to už nebudem rozoberať ďalej, ale stále je to prezentované akákoľvek akcia, s ktorou aj my povedzme ako kresťania nesúhlasíme, ale stále to oni vnímajú ako povedzme akúsi aktivitu kresťanov. Druhá stránka je tá veci, že západné štáty z rôznych dôvodov mlčia, keď sú povedzme prenasledované tieto minority a to vždycky dodáva odvahu tomu, kto je diktátorsky nastavený. Byť kresťan to nie je fráza, to je realita, ktorá strašne veľa znamená. A zároveň ste členmi svojej skupiny, pre ktorú chcete niečo urobiť. Ja si myslím, že my tú súdržnosť tu vôbec nemáme medzi sebou, že sme tak individualistickí a to som tam nevidel. Tam som videl to, že títo ľudia bojujú jeden za druhého, rozhodli sa brániť, rozhodli sa chrániť svoju komunitu. Viete, je ťažké vôbec niečo zakladať, niečo robiť. A predsa dali sa dokopy pár ľudí a vymysleli, že správme si samosprávu. Ten kantón má 1,5 milióna obyvateľov teraz a rozhodli sa správovať to, čo nefunguje. For all Middle East. Myslím si, že DSA, táto demokratická samospráva, môže byť veľmi dobrým vzorom pre celý Blízky východ. So Europe should do what they have done. Takže Európa by mala spraviť to, čo už For many years. To, čo robí už niekoľko rokov. Contribute economy. A prispieť ekonomicky. Not more than before. Nie viac než predtým. But this time for good purpose. Ale tentokrát prispieť k tým správnym zámerom. Ja sa teraz odvolám na ten nepekný diskurs o migrácii, ktorý tu na Slovensku beží. A chcem vám povedať, že Európsky parlament zareagoval veľmi dobre. Schválili sme rezolúciu, v ktorej Európska únia
bude robiť kroky, politické kroky v Líbii, pretože v Líbii je práve tá kruciálne problematická situácia a cez Líbiu utekajú 100 000 ľudí smerom do Európy. Tá exilová syriacká kresťanka Rima Tuzun, ktorá organizovala túto cestu, ona mi povedala, že pán Škripek, že ja už som skoro úplne gave up, sa povie politicky, sa vzdala predstavy, že by Európa pomohla Blízkému východu. A pritom oni to chápu presne tak kvôli identite. My sme kresťania a vy kresťania, ktorým sa darí a je vám dobré, že pomôžte nám. A viete, my sme tam veľa nepomohli ešte. A úplne povedané, povedzte mi, ako je možné, že od ISISu niekto kupuje ropu. Veď stačila by trochu politické vôle, aby sme toto zamedzili. Aj oni vyčerpajú svoje zdroje a nebudú mať z čoho strieľať, keď im nikto nedodá zbrane. Ale kde ich berú, priateľe, lebo ich niekto predáva. Toto je to, čo sa volá politický záujem. Takže moja odpoveď je, že v politike si vy musíte želať, aby pôsobili ľudia, ktorých život a prejav rešpektuje Boha. A ak to tak nebude, priateľe, tak môžu len trčiť plecami. Democracy is about taking responsibility and vote. Demokracia je práve o tom, že preberáme zodpovednosť a This ideme is your voľbám. first right. Toto je naše prvé právo You should never občanov. give it up. Nikdy by ste sa ho nemali vzdať. Because the bad forces use their force. Pretože tie zlé sily ho vždy využívajú vo svoj prospech. Slova pána Škripeka a pána Martina mi pripomínali slovenské slovo nádej nezomiera. My sme aj historicky jeden druhému chránili, aj v súčasnosti sa chránime pre slobodu, pre civilizovanú Sýriu, pre demokraciu, pre slobodu. A dneska sme si spoločne dokázali s našimi bratmi kresťanmi, bez ohľadu na to, kto sme, čo sme, pre koho a tak ďalej, ale dokážeme aj takáva, že budeme žiť a dokážeme to, čo nám chýbalo, to, čo sme trpili dlhé roky, 50 rokov, utlačanie a násilie od diktátora sírskeho režimu Hafeza Asada a jeho syna. Ja som doma nebol 19 rokov, viete prečo? Lebo som bol odporca režimu. A tu žijem na Slovensku v rámci azylového zákona, ako v rámci doplnkovej ochrany. Takisto vďačím aj Slovákom ako priateľom, ale som jednoducho dojatý toho výletu, že nám približí slovenské spoločnosti správny pohľad, ako sa tam žije, tá občianská vojna prečo je a čo bude, ako sa to má všetko riešiť a potrebujeme vás. Trpíme a ja monitorujem situáciu, trpíme, ale potrebujeme aj malé Slovensko a potrebujeme každý hlas. Tak ako hovoril v rámci demokracie, či v rámci volie, či v rámci čokoľvek. Všetci jeden druhému potrebujeme, aby sme žili normálne ako jeden k druhému. Ďakujem vám všetkým, že ste ma počuli a ďakujem všetkým úsilie, ktorí túto akciu proste urobili tak, aby to prospelo úspechu. Ďakujem a omluvám sa za chyby.